Toto je príbeh statočnosti, obetavosti a nezlomného rozhodnutia. Som Jozef Gabčík, hrdý Slovák, ktorý bojoval po boku Jána Kubiša v najtemnejších dňoch našej histórie. Spolu sme zničili tretieho najmocnejšieho muža Nemecka. Verili sme, že naše činy ovplyvnia osud našej vlasti. Naša misia nebola iba o jednom mužovi. S pomocou obyčajných ľudí sme dosiahli náš cieľ. Bojovali sme za slobodu a spravodlivosť, aby sme svetu pripomenuli československú odolnosť. Tento príbeh nech vás inšpiruje stať sa obrancami našej slobody a pripomína silné puto medzi Slovákmi a Čechmi. Povýšil som bezpečnosť nás nad bezpečnosť vlastnú.